Dobrý deň, priatelia. Vítam vás pri ďalšom videu a naposledy sme si hovorili, že to ďalšie budeme venovať pánom. Takže vítam vás, milí páni. Dneska si rozoberieme tri také témy. Mužská krása, ako sa starať o pleť a je ošetrenie v kozmetickom salóne aj pre mužov. Ak to pozerajú aj dámy, takisto ich vítam a pevne verím, že si tu nájdu nejaké informácie, aby ešte lepšie poradili svojim mužom, priateľom, partnerom alebo bratom. A prípadne prelomili ešte nejaké predsudky, ak u niektorých ostali, že aj muži sa starajú o svoju pleť a chodia aj do kozmetických salónov. Najprv si povieme rozdiely v tej pokožke. Veľmi dobre vieme, že mužská pleť je úplne iná od tej ženskej. Je o 20% hrubšia, hutnejšia, pevnejšia, má viacej kolagénových vlákien, viacej aj vody v tej pokožke. Ale v tom 35. roku, tam sa to už trošičku láme, vznikajú prvé vrásky, tá koža už není taká pevná, obsahuje už aj menej vody, aj menej tých kolagénových vlákien. Vplyvom hormónov tá pokožka je aj viacej masnejšia, trpí rôznymi nedokonalosťami, akné, aj vplyvom toho holenia. A vplyvom aj toho holenia niektorí práve, že môžu potom pociťovať suchosť tej pokožky, môže byť tá pokožka veľmi citlivá. Takže tie problémy mnohokrát tí muži majú väčšie ako koľkokrát tie ženy. Keď je to akné ešte v takom, je to malý, stredný stupeň, dá sa to riešiť domácou starostlivosťou a tým profesionálnym ošetrením a vhodnými produktami, správnou životosprávou, ale keď to akné už má ťažkú formu, tak netreba váhať a treba ísť k lekárovi, ku dermatologovi, aby vám nastavil tú správnu liečbu. Je kozmetické ošetrenie v salóne aj pre mužov? Samozrejme, že je. Aj muži trpia stresom, potrebujú relaxovať, potrebujú si oddychnúť, aj ich pokožka potrebuje ošetrenie. Veľmi dobre viete niektorí, že keď sa s vami rozprávam alebo sa stretneme kdesi na ulici alebo pri mojich procedúrach, že zvyknem hovoriť a hovorím, páni, vy si myslíte, že máte na tvári niečo iné okrem pokožky, že sa netreba o to starať, veď aj vy máte pokožku, aj o tu sa treba starať. Tak ako sa staráte o svoje telo, o svoje vlasy, možno o svoju bradu, tak takisto sa treba potom starať o tú pokožku, aby bola zdravá a bola v kondícii. Aby som vám doporučila aj nejaké produkty a vysvetlila som vám niektoré také tie rozdiely, aj aby ste sa vedeli nejako tak rozhodnúť, tak za mňa jednoznačne je taký gel krém Altea Calm, ktorý by som vám doporučila, pretože v ňom máte už vlastne dva produkty ako keby v jednom. Týmto produktom ošetrite tú kožu aj po holení, to znamená, nepotrebujete nejaké pleťové, nejaké také vody po holení a následne potom krém, ale vlastne vyriešite s ním v podstate jedno aj druhé. Ja tento gel krém Altea Calm, ja ho volám aj strom kože, pretože má úžasné, hojivé, regeneračné účinky, vyhladzuje a lieči tú pokožku. Ďalšia možnosť, z čoho si vybrať, je kombinácia gelu a krému. Krém Diamachan s gelom Snežné čary alebo Souple Sedelian. Tam si to vy už môžete namiešať, naregulovať, či potrebujete viacej tých lipidových zložiek, pokiaľ máte suchšiu pleť, alebo napríklad hlavne teraz v zime. Tie potreby tej pokožky sú iné ako v lete. Alebo máte masnejšiu pleť a je napríklad leto a budete si miešať viacej toho gelu.
Dá sa to zmiešať aj dokopy, ale ja to moc nedoporučujem, pretože už potom s tým nič neurobíte. Hej. Tieto dve kombinácie sa v tomto prípade dajú zmiešať, nezmení sa konzistencia, ale už nemáte také tie možnosti, že napríklad dáte viacej z krému alebo dáte viacej z gélu, potom tá pokožka bude mať iné nejaké potreby a namiešate to zase iným spôsobom. Pri našich produktoch vám skutočne stačí jeden produkt, to znamená, čo sa týka jednoduchosti a rýchlosti, je v tomto prípade pre vás tiež veľmi dôležité a bude hrať možno úlohu. Takže určite toto privítate, že nepotrebujete na ráno iný krém, na večer iný krém a na očné okolie iný krém, ako je tu bežne u iných značiek. A to sa týka aj dám. A keď si urobíte také sumárum tých bežných kozmetík alebo kozmetiku, ktorú používate a našu, a keď si urobíte také rezumé na napríklad za 3 mesiace, zistíte, že čo sa týka aj aplikácie a množstva tých flaštičiek, aj potom následne aj tej ceny, tak zistíte, že v našom prípade vás to vyšlo lacnejšie ako v tej bežnej kozmetike, hoci možno ten krém, ten jeden vás vyšiel lacnejšie, ale ste zistili, že u toho krému, tým, že obyčajne sú dosť vodnaté tie krémy a obsahujú veľmi málo lipidov, to znamená, aj to dávkovanie je podstatne väčšie a za hodinu napríklad máte pocit, že sa potrebujete znova nakrémovať, ale potrebujete kúpiť ďalší teglik a ešte potom na očné okolie ďalší produkt. To dávkovanie u našich produktov je vo veľkosti hrášku, to znamená, ten náš produkt vám skutočne vydrží na 2-3 mesiace. Na začiatku to dávkovanie možno bude väčšie, tá pokožka bude piť a už keď sa ale dostane do tej kondície, tak zistíte, že aj to dávkovanie sa potom zmenší. A s tým natrete skutočne, lebo ja hovorím, že tvár je potiaľto, takže krásne natrete nielen tvár, ale aj krk a dekolt. Toto je ohľadne produktov a čo sa týka aj mojich procedúr a terapií, tým, že starostlivosť o tú pokožku není len tá vonkajšia záležitosť, ale to, čo sa prejaví na tej pokožke, je hlavne aj ten vnútrajšok, to, čo prežívame, či sme vystresovaní, unavení, vyčerpaní, prežívame nejaké strachy, naša životospráva, či netrpíte nejakými zdravotnými problémami. Toto všetko sa prejavuje aj na vonku tej pokožky. Preto moje procedúry sú zostavené tak, aby boli hlboko relaxačné, aby ste si pri nich oddychli, načerpali novú energiu do tých ďalších dní a do riešenia ďalších nejakých vecí, ktoré vás vlastne čakajú, ale aby ste si u mňa urobili takú tú chvíľku, ten čas iba pre seba, aj tá vaša duša, aby si oddychla a zároveň sme ošetrili to telo a ošetrili tú pokožku. To znamená, niektoré procedúry sú aj také energetické, tie zen masáže, zároveň sa dá ošetriť tá pokožka, ale nemusí. Môžete si zvoliť len to energetické ošetrenie, alebo sú tam kryštálové krídla, čakry, to znamená, je tu tiež také ďalšie energetické ošetrenie, tá meridianová masáž alebo vynikajúca relaxačná masáž meridiánov, je to tibetskou miskou a teplým olejom. Pri každom ošetrení sa používajú aj teplé lávové kamene, takže je tam veľký výber, sú tam dokonca procedúry pre vaše dietky. Takže ten výber je veľký a zoznam tých procedúr nájdete na mojej webovej stránke www.elixirplus.sk. Ak by ste si nevedeli vybrať z tých procedúr, tak mi kľudne volajte, kontaktujte, tie kontakty nájdete tiež na tej webovej stránke alebo mi píšte aj sem do komentárov. Určite vybereme to práve šité na mieru, aby ste boli proste spokojní. Dokonca v týchto posledných dňoch som trošku menila aj ceníky, takže niektoré tie procedúry, aby boli pre vás ešte
priateľnejšie, bližšie, dostupnejšie, aby ste si ich mohli dovoliť, tak dokonca pri niektorých tých procedúrach som tie ceny ešte aj znižovala. Tak si myslím, že či cenovo, či kvalitatívne a za tou kvalitou si skutočne stojím, budú veľmi príťažlivé. Čo sa týka produktov, toto neviem zase až tak veľmi ovplyvniť, pretože tie ceny sú raz tak dané, ale vieme vždycky urobiť buď nejaká akcia mojim verným zákazníkom a klientom, keď chodia aj na tie ošetrenia ku mne pravidelne, tak zase dávam ja špeciálne aj nejakú zľavu na tie produkty, čo bežne Altegre nedáva, pretože tie zľavy sa dávajú iba na konci roka, keď sú Vianoce a viac sa žiadna akcia na produkty nedáva, ale u mňa klienti majú vždycky nejakú výhodu a vždycky dostanú niečo navyše. Takže myslím si, že máte sa na čo tešiť. Každé ošetrenie predchádza anamnéza, dôsledná konzultácia, aby sme vedeli, na čo sa máme zamerať, ako viesť ošetrenie, aké produkty, aby som vám vedela čo najlepšie doporučiť, ktorý z tých produktov. Ak trpíte aj nejakými zdravotnými problémami tým, že ja sa holistickou medicínou zaoberám už 30 rokov, kozmetickou starostlivosťou už asi 25 rokov už. Takže mám dosť taký prehľad, aj čo sa týka kozmetickej starostlivosti, čo sa týka produktov, ktoré som si testovala. Ako jedno video, ktoré nájdete tiež v archíve, testovala som si jeden produkt nemenovanej značky. Kupovala som ho v Bratislave, prevádzka sa teraz otvorila a už aj u nás v Žiline. Ide tým smerom ajurvédy, krásny obchodík, nádherne nadizajnovaný, príjemné vône, krásne tegliky, ale keď som si kúpila ten produkt a testovala doma, tak som ostala veľmi, veľmi sklamaná. Pritom som ho vyberala na moju pleť, vzhľadom k veku a musela som ten produkt vymieňať, aby som ho úplne nevyhodila do koša, tak na nejaké predlaktie, lebo ešte na ruky by bol veľmi slabý, pretože bol veľmi riedky, skoro žiadne lipidy. Naša pleť potrebuje aj lipidy. To znamená, keď počujete informácie, že hydratujte, ale zabudnú vám k tomu povedať, že aj tie lipidy sú dôležité, tak takýmto ponukám ja by som asi už moc nedôverovala, lebo viem, čo naša koža potrebuje a ako ju treba ošetrovať. Samozrejme, že vzhľadom k pleti, či je to muž, žena, každá tá pleť má iné potreby. To znamená, že aj masná pleť potrebuje lipidy, ale v inej miere. Ako napríklad suchá pleť alebo kombinovaná pleť, či je to muž alebo žena, alebo trpí nejakými takými nedokonalosťami alebo nejakými zdravotnými problémami. Čo sa týka tej holistickej medicíny, ak trpíte nejakými zdravotnými problémami, viem vám poradiť aj v tejto oblasti. Mnohí z vás, ktorí ma poznajú, tak vedia, že keď riešite nejaký zdravotný problém, tak sa vám snažím poradiť z tej holistickej medicíny, že niektoré veci sa dajú riešiť aj prírodnou cestou z tej holistickej medicíny a nie vždy len tabletkami. Takže pri tej konzultácii sa snažím ísť aj týmto spôsobom, že to nie je len starostlivosť o pokožku a nejaké relaxačné ošetrenie, ale skutočne ideme do hĺbky. Ideme cez tú krásu, zdravie a cez ten relax, aby som to tak nejako v krátkosti zhrnula. Ak máte nejaké otázky, kľudne ma kontaktujte, píšte mi, volajte mi. Budem vám sa snažiť odpovedať čo najlepšie. Ak tých otázok bude viacej, môžeme natočiť video a rozobrať tie otázky. A budeme sa venovať tým témam, alebo ak máte nejakú tému, nejaký návrh, tak kľudne mi píšte, že čo by vás zaujímalo, čo by ste si chceli vypočuť. No,
môžete mi písať do komentárov alebo ma kontaktovať nejakým iným spôsobom. Budem vám za to vďačná, rada. Budem vedieť, čo vás vlastne presne zaujíma. Nemusím ja hľadať možno alebo hádať, čo by ste si radi vypočuli, čo by sme mali rozobrať, kde by sme mali hľadať nejaké riešenia. Na starej webovej stránke som mala špeciálnu stránku, ktorá bola venovaná pánom, tým, že tá platforma skončila a celý web som musela prehadzovať zase inde, tak ešte to tam není, ale v najbližších dňoch na mojej webovej stránke www.elixirplus.sk nájdete špeciálne stránku, ktorá bude venovaná len a len vám a bude sa týkať tém, čo sa týka starostlivosti o mužskú pleť a rôzne témy, čo sa týka pánov, zdravia a kozmetických salónov, pokožky, relaxu a tak ďalej. Verím, že si tam nájdete kopec možno zaujímavých vecí a informácií. Pre tentokrát sa s vami lúčim. Želám vám nádherný deň, krásne dni a verím, že tento rok bude pre vás úspešný. Ja sa teším, lebo predpovede vyzerajú veľmi dobre. Majte krásny deň, ahojte. Teším sa na budúce na vás.